Poďme sa dnes spoločne pozrieť na jednu takú bežnú domácu záhadu. Prečo sa aj dokonale uzavretý vykurovací systém dokáže znútra upchať a jednoducho prestane fungovať? Je to problém, ktorý trápi naozaj mnohých, no jeho skutočnú príčinu pozná len málo kto. Tak sa na to pozrime. Všetko sa to začína touto otázkou však. Ten nepríjemný pocit, keď je kúrenie naplno, no jeden radiátor je stále studený. Toto je tá hlavná záhada, ktorej dnes prídeme na koreň. A kto to už zažil, vie presne, aké frustrujúce to dokáže byť. Dobre, tak poďme na to. Náš plán je jednoduchý. Najprv si posvietime na ten skrytý problém, potom vypátrame hlavného vinníka. Zistíme, ako presne nečistoty vznikajú, pozrieme sa na všetky dôkazy a na záver si samozrejme povieme, aké je na to profesionálne riešenie. Viete, vykurovací systém si môžeme predstaviť ako takú obehovú sústavu domu. Teplá voda v ňom prúdi asi ako krv v žilách a prináša životodarné teplo do každej jednej izby. Ale čo sa stane, ak sa v týchto žilách začne skrývať niečo, čo ich potichu a pomaly upcháva? A tu je ten háčik. Ak je ten systém naozaj uzavretý, logicky by sa do nemalo dostať nič zvonku. Odkiaľ sa tam teda berú všetky tie nečistoty? No, odpoveď na túto otázku nás privedie priamo k nášmu páchateľovi. No a teraz prichádza to prekvapenie. Hlavným podozrivým v našom pátraní je totiž niečo, čo považujeme za úplne bežné, neškodné a vlastne nevyhnutné. Niečo, čo používame každý jeden deň. Presne tak, je to obyčajná voda z vodovodu. Práve tá, ktorou inštalatér naplní celý systém, v sebe nesie takých skrytých záškodníkov, ktorí časom dokážu napáchať naozaj obrovské škody. A tu je ten zaujímavý paradox. Tie isté soli a minerály, ktoré sú pre ľudské telo prospešné, pôsobia na vykurovací systém ako jed. Sú totiž extrémne agresívne voči kovovým častiam, ako sú potrubia, ventily či čerpadlá. A problém sa, samozrejme, časom len a len zhoršuje. Za každým, keď sa do systému doplní voda, či už to robí inštalatér, servisný technik alebo aj sám majiteľ, do okruhu sa dostáva ďalšia a ďalšia dávka týchto škodlivých minerálov. Tak, vinníka už poznáme. Poďme sa teraz pozrieť na to, ako presne pácha tie škody. Ponoríme sa na chvíľku do chémie celého procesu, ale žiadny strach, vysvetlíme si to úplne jednoducho. Je to v podstate taká reťazová reakcia v 4 jednoduchých krokoch. Krok 1. Voda plná minerálov príde do kontaktu s kovom. Krok 2. Spustí sa chemická reakcia, ktorá vytvára pevné usadeniny, tzv. Inkrusty. Krok 3. Tieto malé úlomky začnú cirkulovať v systéme asi ako piesok v motore. A krok 4. Postupne sa usádzajú na miestach, kde samozrejme spôsobujú tie najväčšie problémy. Teraz si asi mnohí hovoria, no dobre, ale veď na to existujú filtre, nie? A je to pravda, klasický filter síce zachytí tie najväčšie nečistoty. Ale čo s tými menšími, mikroskopickými časticami? Tie filtrom bez problémov prejdú a pokračujú vo svojej deštruktívnej práci. Obrusujú steny potrubia a zanášajú citlivé súčasti systému. Dobre, teóriu máme za sebou. Teraz sa poďme pozrieť na reálne, hmatateľné dôkazy. Čo všetko dokážu tieto nečistoty napáchať priamo v dome. A toto je naša malá prehliadka miesta činu. Dôkaz číslo 1. Rozdeľovače podlahového kúrenia totálne upchaté. Výsledok? Niektoré miestnosti jednoducho prestanú kúriť. Dôkaz číslo 2. Potrubie silne zoxidované a prehrdzavené zvnútra. No a dôkaz číslo 3. Výmeník tepla v kotli kompletne zanesený hrubou vrstvou usadenín. A teraz pozor, k takejto výraznej korózii potrubia môže dôjsť už za jediný rok prevádzky, ak sa systém naplní neupravenou vodou. Áno, stačí len 12 mesiacov. Tento graf to ukazuje úplne dokonale. Účinnosť systému ide dole, zatiaľ čo spotreba plynu a samozrejme aj účty zaň stúpajú. Výsledok? Platí sa viac za menej tepla a v dome stále pribúdajú studené miesta. Naše vyšetrovanie sa pomaly chýli ku koncu. Problém sme identifikovali a jeho ničivé následky. Teraz je však čas odhaliť to profesionálne riešenie. Také, ktoré je podložené odbornými normami a dokáže všetkým týmto škodám účinne predísť. A tuto máme, čierne na bielom. Toto nie je len nejaký náhodný názor, ale záväzná technická norma. Norma VDI 2035, čo je veľmi rešpektovaný nemecký štandard, hovorí úplne jasne, kľúčom je použitie upravenej demineralizovanej vody. Toto je tak povediac zlatý štandard v odbore. Poďme si porovnať tieto dva prístupy.
Ten bežný je použiť tvrdú vodu a pridať do nej nejaký chemický inhibitor. To je však len ako hasenie požiaru, liečenie symptómov. Na druhej strane, profesionálny prístup podľa normy je použiť upravenú vodu hneď od začiatku a to je skutočná 100% prevencia. A presne toto je ten najdôležitejší bod. Nestačí riešiť problém, keď už existuje. Jediný naozaj účinný spôsob je zabrániť tomu, aby vôbec vnikol. A to sa dá jedine tak, že vodu upravíme ešte predtým, ako ju do systému vôbec napustíme. A na záver si položme otázku, ktorá spája všetko, o čom sme dnes hovorili. Po tom všetkom, čo sme si ukázali, vieme, čo v skutočnosti prúdi potrubím v našom vykurovacom systéme? Je to čistá, upravená voda? Alebo taká týkajúca časovaná bomba plná minerálov?